Na to, aby som mala v živote viacej peňazí, čo potrebujem urobiť? A väčšina odpovedí je, aha, tak musím zmeniť prácu, nájsť si inú prácu, začať podnikať, musím mať dve práce, aby som mohla viacej zarábať, musím mať vyššiu pozíciu a tak ďalej. Toto všetko je vlastne veľmi málo, pokiaľ sa nezmení ten vnútorný priestor. My nie sme od prostredia oddelení, ale neustále vlastne s tým našim prostredím, s tou hmotou, s tým, čo sa deje v našom živote, komunikujeme našim energetickým poľom. Prostredníctvom čoho? Toho, ako sa cítime, našich myšlienok, pocitov a emócií, ktoré ovplyvňujú hmotu. To je náš komunikačný nástroj, ktorý ovplyvňuje nielen naše vnímanie toho, čo sa deje, ale reálne ovplyvňuje správanie hmoty okolo nás. Takže ešte raz, to, ako sa cítime, čomu veríme, ovplyvňuje to, ako vnímame svoje okolie a ako to okolie sa mení. Dôležité je to, že áno, dopraješ, ale či je tam tá emócia toho, že by si to chcela aj sama pre seba. Samozrejme, doprajeme, sme radi, ale vlastne tam je priestor byť autentické, pozrieť sa na tie pocity do hĺbky, pretože veľa ľudí povie, že ja nezávidím, doprajem, ale keď si to rozoberieme na drobné, tak sa naučili, že závidieť nie je dobré a vlastne musíš dopriať, aby ti bolo dopriané, ale tá emócia je potlačená. A teraz nadviažem to, kde som hovorila. Naše emócie aj spolu s našimi túžbami sú práve ten krásny kompas, ktorý nám dáva smerovky k tomu, ako to máme. A my sme sa naučili emócie potláčať, necítiť ich, nevnímať, ignorovať a tým pádom vlastne ovplyvňujeme našu realitu nevedome. Takže to, ako sa cítime, čomu veríme o sebe a o svete, o čom sme presvedčení, tieto naše presvedčenia, je to, čo ovplyvňuje vonkajšiu realitu. Náš vnútorný priestor je to, čo tvorí vonkajší priestor. Problém je v tom, alebo tá výzva je v tom, že my sme neustále vedení k tomu, že potrebujeme meniť vonkajšie veci na to, aby sa zmenili, aby sa tie vonkajšie veci zmenili, musíme meniť vonkajšie veci. Že na to, aby som mala viac peňazí, musím robiť čo? Na to, aby som mala v živote viacej peňazí, čo potrebujem urobiť? A väčšina odpovedí je, aha, tak musím zmeniť prácu, nájsť si inú prácu, začať podnikať, musím mať dve práce, aby som mohla viacej zarábať, musím mať vyššiu pozíciu a tak ďalej. Toto všetko je vlastne veľmi málo, pokiaľ sa nezmení ten vnútorný priestor. Pretože my sme zvyknutí sa neustále pozerať na to, čo potrebujeme urobiť vo vonkajšom svete, aby sme mohli byť bohatšie, spokojnejšie, slobodnejšie a tak ďalej. A to je dôvod, prečo to tak často nefunguje, pretože náš vnútorný priestor je to, čo tvorí vonkajší priestor. A pokiaľ sa nezmení vnútorný priestor, pokiaľ sa nepozeráme na naše zranenia, na naše bolesti, na tie veci, tie priestory nedostatku a žijeme v tom priestore vnútorného nedostatku, tak žiadna aktivita vonkajšieho sveta tú realitu nezmení. A keď zmení, tak len veľmi nakrátko. Poznáte to, že niekto vyhral v lotérii a nakoniec skončil ešte oveľa chudobnejšie ako na začiatku. Prečo? Pretože tá jeho vnútorná realita nedostatku nebola v zhode s tými vonkajšími okolnostiami. Dobre? Takže toto je to, čo je úplne dôležité začať si uvedomovať, že tie naše túžby sú smerovky, ale nie do vonkajšieho priestoru, do vnútorného priestoru. Toho, kde sa potrebujeme pozerať, kde sa potrebujeme ponoriť, aby sa ten vonkajší priestor mohol zmeniť, potrebujeme zmeniť vnútorný priestor. Dajte mi prosím do komentára, či vám to dáva zmysel, či tomu rozumiete. Ak niečo chcem, potrebujem sa pozrieť, ako to mám v tom vnútornom priestore, zmeniť vnútorný priestor a potom z toho vnútorného zmeneného priestoru urobiť konanie, akciu. Hovorím o tom v kurze Blahobytia, o ktorom vám budem hovoriť. Hovorím o tom v kurze Moje nekonečne bohaté ja. Tam ideme fakt do hĺbky, do podrobností toho, aby ste tomu porozumeli logicky, aby ste to precítili v tele, aby ste vedeli a mali nástroj, ako to vlastne neustále meniť, pretože to je celá tá podstata toho, čo potrebujeme urobiť. Tá mapa, o ktorej tu hovorím, to nie je mapa, že urobím krok A, urobím krok B, napríklad chcem mať viac peňazí, dobre, tak začni šetriť, nájdi inú prácu, urob vo vonkajšom svete. Nie. Toto ja vás nebudem učiť, pretože už som to videla 1000-krát, že toto vedie k malým výsledkom alebo žiadnym výsledkom. Ak chcete, aby sa vám naplnili tie veľké vaše túžby, veľké zámery a zatiaľ sa vám nenaplnili, je to preto, že sa nezmenil ten vnútorný priestor.